Je zhruba 20-25 minút po stretnutí Dac Nitra, v ktorom sme remizovali 1-1. Pri mikrofóne alebo pred kamerou máme Matúša Turňu, pravého obrancu nášho tímu. Matúš, v prvom rade blahoželáme k narodeninám. Ďakujem pekne. Dnes vieme, že máš sviatok, všetko najlepšie ti prajeme. Ďakujem. Zrejme si čakal lepší, krajší výsledok a krajší darček. Ako hodnotí stretnutie? No tak stretnutie si myslím, že bolo čisto v náš prospech. Ako terén bol ťažký, troška nám to marilo tú našu kombinačnú hru, ktoré sme predtým boli silní a jedno z druhým museli sme hrať nakopované lopty. Ale tak ťažký zápas máme za sebou, prakticky sme ostali na tom, na čom sme, musíme ďalej hrať to, čo hráme celú jar a verím, že ligu zachránime bez problémov. Aký veľký vplyv mal na vývoj stretnutia a na priebeh ten vytrvalý dážď a ten ťažký terén? Tak ako som spomínal, bolo to ťažké, troška nás to brzdilo v tej našej kombinačnej hre, ktoré sme sa prezentovali celú jar, čo pre nás to bolo silná stránka. Teraz sme museli hrať na nakopované lopty, oni mali dosť vysokých stoperov, hráčov za tú, čiže tam ťažko sa dalo presadiť, ale tak myslím si, že sme mali viac hry a Nitra to proste len bránilo. Čisto prišla si myslím hrať na nejakú tú remízku a proste zabetonovať vlastnú polku a my sme ich dobíhali celý druhý polčas aj prvý vlastne šance, centre a taký smolný gól, no škoda. Ako si videl tie kľúčové momenty? Gól, ktorý sme inkasovali, gól, ktorý sme strelili, plus tam boli nejaké také otázne situácie v superovej 16, kde rozhodca mohol možno odpískať nejakú penáltu. Ako si to videl? Tak prakticky ten gól, čo sme dostali, tak to bol fakt smolný, lebo tam ešte som zablokoval jeho strelu, odo mňa sa odrazila do neho ešte takým jedným obúčikom bol na nášho brankára, tak ako bola to fakt smola. Ale tak za chvíľu sme vrátili výsledok, tam vlastne hralo sa od nuly, Maťo dal, pekne sa uvoľnil v 16, dal góla. Myslím si, že bolo to také zbytočné, že sme dostali ten gól a že nás to troška pribrzdilo, lebo sme boli aktívnejší jednotliví. No. Škoda. Ale tak myslím si, že zápas bol dobrý, divákom sa mohol páčiť, len škoda toho výsledku. Čo tie penáltové situácie, alebo teda otázne penáltové situácie? Je ťažko hodnotiť, no tak bolo to také na hrane, na Jakuba Brašena aj na Matúša, boli tam také situácie, kedy to mohol písknúť, nestalo sa, no, tak musíme ísť ďalej a bojovať. Ako veľmi vám pomáhala tá sila, čo išla z tribún? No tak to je úplne úžasné, celú jar, ja som tu vlastne prakticky prišiel na jar a takýto fanklub, to sme v Bystrici nemali a fanúšikovia sú úplne úžasní a sú našim 12. hráčom a myslím si, že najlepší liga určite. Čakajú nás ešte 3 zápasy, máme de facto 4 body náskok pred Nitrou, keďže vzájomné zápasy máme lepšie. Ako vidíš tie šance v boji o záchranu? Tak rozlosovanie si myslím máme lepšie, ale tak Nitra tak či tak hrá. Oni hrajú 3 zápasy, my hráme 3 zápasy, my sa musíme pozerať prvom rade na seba, nie na Nitru. Musíme nazbierať nejaké body a verím, že zachránime ligu a budeme všetci tu spokojní, šťastní. Prezraď nám, ako sa cítiš v Dunajskej Strede? Cítim sa tu super, je tu dobré prostredie, diváci, partia, už sme sa tu spoznali. Takže už som sa tu tak udomácnil. Troška mám problém s jazykom, ale inakšie všetko super, páči sa mi tu. Dokedy máš zmluvu? Zmluvu mám do 31.12.2015, čiže ešte rok a pol by som tu mal pôsobiť. A ako budeš oslavovať narodeniny dnes večer? No tak dnes už veľmi toho nie je priestoru, lebo zajtra máme tréning, takže mám oddychnúť a už len telka nejak a už veľmi na oslavu nie je kedy, skôr po sezóne. A v kabíne sú nejaké zvyky narodeninové? Tak ako áno, doniesie sa nejaké zákusky a samozrejme niečo do kasy za narodeniny a tak. Dobre, takže ešte raz všetko najlepšie k narodeninám a nech sa ti darí u nás.